Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Keďže ešte stále hlasovo nie som úplne v poriadku a tento návod sa mi podarilo natočiť ešte predtým, tak vás potrápim len v úvodnom blabotaní. Dnes som si pre vás pripravila video návod na túto háčkovanú krásku. Úžasná kombinácia dvoch farieb, jednoduchý vzor, to je háčkovaná šatka Carmela. Háčkuje sa zhora nadol a tak krásne vynikne prelínanie farieb. Vzor je vhodný aj pre začiatočníkov, nakoľko sa opakujú len 2 riadky a tak je aj ľahko zapamätateľný. Stačí vám vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, pevné očko, krátky a dlhý stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Doplníme to aj o 2-krát nahodený dlhý stĺpik a pridáme aj puf, bublinku, ale všetko pekne po poriadku, krok za krokom. Použila som nádhernú 100% mercerizovanú bavlnu od Le Crochet Monique a tak vzor je krásne vzdušný a priazo vhodný do každého ročného obdobia. Či vás Carmela bude sprevádzať chladnými prechádzkami alebo ju zvolíte ako nádherný šperk letným šatám, je naozaj len na vás. Použila som len jedno klpko o dĺžke 800 metrov a šatka narástla po fixácii do krásnych rozmerov 170 x 85 cm, avšak záleží, akým spôsobom háčkujete. Ak by vám v poslednom riadku chýbal kúsok, skúste zvoliť menší háčik. Prípadne môžete skončiť v akomkoľvek, aby ste mohli uháčkovať ešte ozdobný kraj. Keďže je to 100% mercerizovaná bavlna, je ťažšia než zmes akrylu a bavlny, tak sa dá krásne zafixovať tvar, ktorý drží a mercerizácia dodá šatke nádherný lesk, ktorý nestráca na pôvabe ani po opakovanom praní či nosení. Neviem, čo by som vám v tejto kráske ešte dodala. Snad len toľko, že si vyberte vlastnú kombináciu farieb, kvalitné zloženie, aby ste mali z Carmely pri háčkovaní a aj nosení naozaj nesmiernu radosť. Takže poďme sa spoločne pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, ja vám to ukážem na tejto bledučko modrej, pretože predsa len tá čierna je zle vidieť na videu a zoberieme si 4 mm háčik. Urobíme si magický kruh, a do tohto magického kruhu budeme robiť prvý riadok. Takže ideme 3 reťazkové očka, 1, 2, 3, budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, ktoré mi bude nahrádzať prvý reťazkový priestor. Do tohto kruhu urobíme dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do kruhu. Jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do kruhu. A ešte raz jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do kruhu. Takže máme prvý riadok, máme 1, 2, 3, 4, 5 dlhých stĺpikov a 1, 2, 3, 4 reťazkové priestory. Kruh zatiahnem, čiže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý reťazkový priestor. Otočím. Hneď do tohto prvého očka urobíme dlhý stĺpik. Čiže sme si spravili na začiatku takéto véčko, ktoré sa skladá z 3 reťazkových očiek, čiže z dlhého stĺpika, medzi tým 2 reťazkové očka. Teraz urobíme dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika, čiže reťazkový priestor preskočíme, do ďalšieho dlhého stĺpika urobíme dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika. 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže toto bude náš stred.
A tu budeme mať takéto dve Včka, čiže dlhý stĺpik, dve reťazkové očka, dlhý stĺpik, dve reťazkové očka, dlhý stĺpik. Ideme druhú stranu, zopakujeme vlastne túto prvú stranu, čiže jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Jedno očko preskočíme a vlastne na vrch toho tretieho reťazkového očka 1, 2, 3 urobíme Včko, čiže dlhý stĺpik, dve reťazkové očka a dlhý stĺpik do toho istého očka. Takže máme druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. 3 reťazkové očka, ktoré mi nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočím. Hneď do tohto prvého reťazkového priestoru, čiže do toho Včka, urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, dve reťazkové očka. Toto ďalšie očko preskočíme do ďalšieho očka, čiže do tohto ďalšieho dlhého stĺpika urobíme puf. Takže nahodím, vložím háčik, prevlečím. Máme 3 očka. Nahodím, do toho istého očka vložím háčik, prevlečiem. Máme 5 očiek. Nahodím, vložím háčik, prevlečiem. Máme 7 očiek. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez prvých 6 očiek, na háčiku mám 2 očka, zoberiem priadzu a prevlečiem cez 2 očka. Čiže vytvorili sme si takýto puf, 3-krát prevliekame. 2 reťazkové očka. Tento reťazkový priestor preskočíme a ideme do tohto dvojreťazkového priestoru a doňho urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, dve reťazkové očka. Do ďalšieho očka sem na vrch urobíme puf, takže ideme 3-krát prevliekať. 1, 2, 3, hopa, 3. Prevlečiem cez prvých 6 očiek a prevlečiem cez 2 očka. 2 reťazkové očka. Do ďalšieho reťazkového priestoru 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, dve reťazkové očka. Tento dlhý stĺpik preskočíme a do ďalšieho dlhého stĺpika urobíme puf. Čiže ideme 1, 2, 3, prevlečiem cez prvých 6 očiek a prevlečiem cez 2 očka. 2 reťazkové očka. Očko preskočíme a ideme do posledného reťazkového priestoru, urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5 a ešte dlhý stĺpik na vrch tretieho reťazkového očka. 1, 2, 3. Takže takto. Toto bude naša licová strana. Čiže máme tretí riadok hotový. Ideme na štvrtý riadok. Urobíme 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Otočím. Nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a prvý reťazkový priestor. Dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže hneď do toho prvého očka. Znovu sme si spravili také Včko, ako sme mali tu v druhom riadku. 2 reťazkové očka. Teraz pozor, ideme robiť 2-krát nahodený dlhý stĺpik a preskočíme 1, 2,
3 očka a do ďalšieho urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže tu máme tých 5, raz, 2, 3, do toho štvrtého. Čiže dvakrát nahodený dlhý stĺpik, dvakrát nahodím, vložím háčik, zoberiem priadzu, prevlečiem a ideme cez 2, a ešte raz cez 2 očka, 2 reťazkové očka. Teraz pozor znovu. Znovu budeme robiť dvakrát nahodený dlhý stĺpik, raz, 2, ale idem poza ten stĺpik, ktorý sme urobili. Toto očko preskočím a do tohto ďalšieho očka. Čiže vložím háčik a robím cez 2 a ešte raz cez 2 očka. Čiže takto. 2 reťazkové očka. Toto všetko preskočím a tu na vrch toho pufu, tu kde sme to spájali, vlastne tie posledné 2 očka, tu urobíme krátky stĺpik. A znovu 2 reťazkové očka a ideme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. 3 očka preskočíme, raz, 2, 3 alebo 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3, do toho ďalšieho urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2 očka, 2 reťazkové očka a znovu dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Idem poza. Toto očko preskočíme a do tohto ďalšieho očka urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2 a ešte raz cez 2 očka. 2 reťazkové očka. Prišli sme na vrch, tu máme vlastne ten stred, čiže roh, a do tohto pufu urobíme tak, ako sme robili v tomto druhom riadku. Jedno Včko, druhé Včko. Takže ideme dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka, 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže takto. 2 reťazkové očka a znovu ideme krížiť dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, čiže 1, 2, raz, 2, 3 očka preskočím do ďalšieho očka, cez 2, 2 reťazkové očka, dvakrát nahodený dlhý stĺpik poza, očko preskočím do tohto ďalšieho. Čiže tu mám ten dvakrát nahodený dlhý stĺpik, tu máme očko preskočené a tu máme dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Čiže na začiatku nemáme, tu máme, tu nemáme, tu máme, tu nemáme. 2 reťazkové očka. Krátky stĺpik na vrch pufu z predošlého riadku. 2 reťazkové očka a znovu ideme krížiť. Takže raz, 2, 3 preskočím. Cez 2, 2 reťazkové očka, dvakrát nahodený dlhý stĺpik, ideme poza, očko preskočíme, čiže sem. Dúfam, že to dobre vidieť. Dve reťazkové očka. A teraz pozor, tu na vrch tretieho reťazkového očka. Raz, 2, 3. Urobíme Včko, tak ako sme robili na začiatku. Ja si vždy beriem 2 očka, aby som tam nemala také veľké to očko potom. Takže urobíme dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do toho istého očka. Takže takto nám vyzerá už aj 4. riadok, to je opačná strana, toto bude lícová strana. 4. riadok. Ideme na 5. riadok. 5. riadok bude vlastne, že budeme opakovať tento 3. riadok. Takže ideme naň. 3 reťazkové očka nahradzajú prvý dlhý stĺpik. Do prvého reťazkového priestoru urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. 2 reťazkové očka.
Teraz tu máme tieto prekrížené, dvakrát nahodené dlhé slopiky, čiže toto preskakujeme a ideme sem do tohto priestoru a tam urobíme ten náš puf. Čiže ideme prevliekať 3-krát. Raz, 2, 3. Prevlečiem cez prvých 6 očiek, prevlečiem cez 2 očka, 2 reťazkové očka. Teraz týchto 5 dlhých stĺpikov urobíme do tohto krátkeho stĺpika z predošlého riadku, čiže toto preskočíme a ideme do tohto krátkeho stĺpika a urobíme 5 dlhých stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5 a znovu 2 reťazkové očka. Tam, kde sa nám krížujú tie dvakrát nahodené dlhé stĺpiky do toho reťazkového priestoru, urobíme puf. Raz, 2, 3, prevlečiem cez prvých 6 očiek a prevlečiem cez 2 očka, 2 reťazkové očka. Teraz tu máme vlastne ten stred, už vlastne ten roh, hej, špic. Sem do tohto Včka urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka. Do ďalšieho dlhého stĺpika urobíme puf. Raz, 2, 3, 2 reťazkové očka. Sem do tohto Včka spravíme 5 dlhých stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka. Máme tu prekrížené, dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, čiže do neho ide puf. Raz, 2, 3, prevlečieme, 2 reťazkové očka. Máme tu krátky stĺpik, do krátkeho stĺpika ide 5 dlhých stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka. Zase máme prekrížené. Takže do tohto priestoru ide puf. Raz, 2, 3, raz, 2, čiže 2 reťazkové očka. A máme posledné Včko a do ňoho urobíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5 a ešte dlhý stĺpik na vrch tretieho reťazkového očka. Raz, 2, 3. Čiže máme ďalší riadok hotový. Raz, 2, 3, 4, 5. 5. riadok máme hotový. Ideme na 6. riadok. 6. riadok budeme opakovať 4. riadok. Takže na začiatku si spravíme to Včko, čiže 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, nahrádza prvý dlhý stĺpik reťazkový priestor, otočím a do toho istého očka, čiže do prvého dlhý stĺpik. Spravili sme si na začiatku Včko. 2 reťazkové očka. Máme tu tých 5 dlhých stĺpikov z predošlého riadku, takže ideme robiť dvakrát nahodené stĺpiky a ideme ich krížiť. Takže raz, 2, 3 očka preskočím do ďalšieho. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka a dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Toto očko preskočím, čiže do toho druhého očka. 1, 2. Dve reťazkové očka. Teraz na vrch toho pufu urobíme krátky stĺpik. 2
2 reťazkové očka a zase ideme krížiť 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, preskočím. 2 reťazkové očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik, idem poza, preskočím do tohto ďalšieho. 2 reťazkové očka, zase tu máme puf, takže na vrch pufu ide krátky stĺpik. 2 reťazkové očka a zase ideme krížiť. 1, 2, 3 očka preskočím do ďalšieho 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 2 reťazkové očka a 2-krát nahodený dlhý stĺpik poza. Očko preskočím do tohto ďalšieho očka. Dve reťazkové očka a zase tu máme puf, ale sme prišli na vrch. Čiže máme tu ten špic, čiže sme prišli na vrch. Takže tam urobíme tieto dve Včka. Dlhý stĺpik. 2 reťazkové očka. Dlhý stĺpik do toho istého očka. 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do toho istého očka. No a pokračujeme na druhej strane, čiže tu budeme, kde máme tých 5 dlhých stĺpikov, budeme krížiť, tu kde máme puf, robíme krátky stĺpik. Takže poďme. 2 reťazkové očka a ideme krížiť. 2 reťazkové očka, ideme poza, nie do tohto, ale do toho ďalšieho očka. 2 reťazkové očka, krátky stĺpik na vrch toho pufu, 2 reťazkové očka a znovu krížime. Dve reťazkové očka, krátky stĺpik na vrch pufu, 2 reťazkové očka a znovu krížime. Čiže 1, 2, 3 preskakujem do 4. očka, 2 reťazkové očka a poza. 2 reťazkové očka a prišli sme na koniec a na vrch 3. reťazkového očka pôjde Včko, tak ako sme mali vlastne na začiatku. Hej, tu sme začínali Včkom, tak aj musíme končiť Včkom. Takže na vrch 3. reťazkového očka Včko. Takže máme 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. riadok. Máme hotový. Čiže tuto, jak máme tie dlhé stĺpiky, také sú, oni sú také zvlnené, vlnkovité, to bude opačná strana a tuto, kde ich máme takéto pekné hladké, tak to bude lícová strana. Takže ideme na ďalší 7. riadok. 7. riadok ideme zopakovať 5. riadok. Takže 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočím do Včka, 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. 2 reťazkové očka a ideme robiť puf, lebo tu máme prekrížené, 2-krát nahodené stĺpiky, čiže do tohto robíme puf. 1, 2, 3 a 2 reťazkové očka. Čiže medzi každým tým vlastne vzorom, čiže 5 dlhých stĺpikov a pufom máme vždy 2 reťazkové očka. Do každého toho krátkeho stĺpika robíme 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka a zase puf. Áno, lebo máme prekrížené. 1, 2, 3, 2 reťazkové očka a zase krátky stĺpik, čiže 5 dlhých stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 2
2 reťazkové očka, puf, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka a prišli sme sem na vrch, čiže máme tu tie dve Včka, takže do tohto prvého Včka pôjde 5 dlhých stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka, puf do ďalšieho očka, čiže do toho dlhého stĺpika, do toho prostredného, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka a zase Včko, ideme druhú stranu, takže 5 dlhých stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka, puf, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka, máme krátky stĺpik, čiže 5 dlhých stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka, puf, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka a zase krátky stĺpik, do ňoho ide 5 dlhých stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5, 2 reťazkové očka, puf, opa, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka a máme posledné Včko, do ňoho ide 5 dlhých stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5 a ešte dlhý stĺpik na vrch tretieho reťazkového očka, raz, 2, 3. Takže máme ďalší riadok hotový. Ja si nikdy nezapamätám, ktorý riadok robíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sme spravili, čiže máme 7 riadkov hotových. Ideme na 8 riadok a 8 riadok ideme zopakovať 6 riadok, tak si ho ešte ukážeme. Na začiatku Včko, čiže 3, 4, 5 reťazkových očiek, otočím a dlhý stĺpik do toho istého očka, čiže do toho prvého. Čiže Včko. 2 reťazkové očka a ideme krížiť, pretože tu máme tých 5 dlhých stĺpikov. Takže krížime, dvakrát nahodené dlhé stĺpiky, medzi tým sú 2 reťazkové očka, 2 reťazkové očka a krátky stĺpik pôjde do pufu, čiže na vrch toho pufu. A znovu 2 reťazkové očka a ideme krížiť. 2 reťazkové očka a krátky stĺpik na vrch pufu a 2 reťazkové očka a krížime. Čiže prakticky len opakujeme ten štvrtý riadok. 2 reťazkové očka a krátky stĺpik na vrch pufu a 2 reťazkové očka a ideme krížiť. Dve reťazkové očka, ale pozor, zase keď prídeme vlastne na ten vrch, tu musíme urobiť tie 2 Včka na vrch toho pufu. Čiže ideme robiť dlhý stĺpik, 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka, 2 reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka, 2 reťazkové očka. Čiže máme
jedno večko, druhé večko. No a pokračujeme druhou stranou, čiže ideme krížiť. Dve reťazkové očka a ideme poza, nie do tohto, ale do toho ďalšieho očka. Dve reťazkové očka a zase na vrch pufu krátky stĺpik. Dve reťazkové očka a ideme krížiť. Dve reťazkové očka. Dve reťazkové očka. Krátky stĺpik na vrch pufu. Dve reťazkové očka. Krížime. Dve reťazkové očka. Dve reťazkové očka. Krátky stĺpik na vrch pufu. No a ešte posledný krát skrížime v tomto riadku. Dve reťazkové očka a ešte na vrch toho tretieho reťazkového očka urobíme Včko. Dlhý stĺpik, dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do toho istého očka. Takže už máme 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, áno, 8 riadok. Máme hotový. Ďalej už len pokračujeme rovnakým spôsobom a vlastne tento 7. a 8. riadok opakujeme stále dokola, čiže opakujeme len 2 riadky. Takže pôjdeme na riadok 9, zopakujeme riadok 7, pôjdeme na riadok 10, zopakujeme riadok 8. Takže len tieto 2 riadky, 7. a 8. riadok, stále len opakujeme. Takže pokračujeme ďalej. Potom si ešte ukážeme vlastne ten posledný riadok, ozdobný kraj. Takže pokračujeme ďalej. Takže mám hotových 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 49, 50. Čiže mám hotových 50 riadkov. Ideme si ešte urobiť posledný riadok. Takže prišli sme na koniec 50. riadka, ideme na posledný riadok, 51. riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré slúži na otočenie, otočím. Do tohto prvého reťazkového priestoru krátky stĺpik. Dve reťazkové očka a ideme sem do tohto ďalšieho reťazkového priestoru, kde sme robili vlastne tie dva prekryžené, dvakrát nahodené dlhé stĺpiky a do ňoho urobíme 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3. Spravíme si pikotku z 3 reťazkových očiek. 1, 2, 3. 3 reťazkové očka. A pevné očko vlastne do vrchu toho posledného dlhého stĺpika. Vrch a bok berem. A urobíme pevné očko. A do toho istého reťazkového priestoru 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Dve reťazkové očka a krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Čiže takto. A znovu dve reťazkové očka a ideme do ďalšieho reťazkového priestoru. Urobíme presne toto isté, čiže 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Pikotka. 1, 2, 3.
pevné očko na vrch a bok posledného dlhého stĺpika. 3 dlhé stĺpiky do toho istého reťazkového priestoru. Raz, 2, 3. 2 reťazkové očka, krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. No a takýmto spôsobom pokračujeme ďalej, čiže takto si vytvárame ten posledný riadok. Takéto špice si robíme. Takže pokračujeme. Vidíme sa zase na rohu. Raz, 2, 3, pikotka, raz, 2, 3, 2 reťazkové očka, krátky stĺpik do krátkeho stĺpika a pokračujeme. Tri, 2 reťazkové očka. Teraz pozor, prišli sme sem na roh, krátky stĺpik do tohto dlhého stĺpika, 2 reťazkové očka a budeme robiť vlastne tento špíc, 3 dlhé stĺpiky, pikotka, 3 dlhé stĺpiky, budeme robiť do tohto ďalšieho dlhého stĺpika, takže ideme 1, 2, 3, pikotka, a 3 dlhé stĺpiky do toho istého očka, 2 reťazkové očka a krátky stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika. A znovu 2 reťazkové očka a znovu normálne pokračujeme ďalej, čiže robíme do týchto reťazkových priestorov. 3 dlhé stĺpiky, pikotka, a 3 dlhé stĺpiky. Dve reťazkové očka, krátky stĺpik do krátkeho stĺpika z predošlého riadku. Čiže takto nám vyzerá ten roh. No a pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec rovnakým spôsobom. Takže vidíme sa na konci. Dva, tri, 2 reťazkové očka. Teraz pozor, prišli sme na koniec. Tento reťazkový priestor preskočíme, urobíme krátky stĺpik do tohto posledného Včka, 1 reťazkové očko a vlastne pevné očko na vrch tretieho reťazkového očka. Raz, 2, 3. Takže takto ukončíme a zašijeme konce. Následne stačí už len zafixovať tvár. Tvár môžete zafixovať pomocou mokrej fixácie, suchej fixácie, fixácie pomocou pary. Všetky tieto fixácie nájdete v rubrike alebo v zozname Rady a nápady. Takže ukončíme, zašijeme koniec. Takže mám hotovo, takto nám to krásne vyzerá. Po zafixovaní to samozrejme bude
rovnejšie, nebude sa to tak ťahať k sebe. Prelínanie farieb, nádhera, takisto aj kraj. Takže stačí zafixovať tvar, ja idem použiť mokrú fixáciu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!